Teda vítajte a ak by sme vás mohli poprosiť, viete sa nám na začiatok predstaviť, čo robíte a ako ste sa dostali k financiám? Jasné, dobrý deň, moje meno je Adam Porač a aktuálne som na pozícii riaditeľ obchodného tímu v spoločnosti ProSite Slovensko a vediem vlastne tím 13 obchodníkov, takže už je to aj taký manažment a plus teda pôsobím ako finančný sprostredkovateľ, takže pomáham klientom s nastavením finančných produktov a s takým učením práve tej finančnej gramotnosti. No a k tým financiám, aká bola cesta? Veľmi zaujímavá. K financiám som sa dostal ako klient, keď som vlastne po dokončení vysokej školy som vlastne začal pracovať a prirodzene som začal riešiť tie dospelácké problémy, čo s peniazmi, aké produkty využívať, aké nevyužívať. Aktuálne je doba, kedy z každej strany proste na nás vyskakujú rôzne ponuky, také produkty, investovanie, poistenie, úvery, všetko možné. Takže ja som tak vždycky mal prirodzený sklon sa chcieť rozumieť veciam, takže tak postupne som sa tomu začal venovať, učiť, rozprávať sa s ľuďmi o tejto téme a vedel som, že veľa ľudí robí rôzne chyby, na ktoré my ako spoločnosť ľudí upozorňujeme. No a tak postupne to vznikalo a prešlo 8 rokov a neviem ako. A ste na vynikajúcej pozícii. A podarilo sa ešte aj takto kariérne porásť, ako chvála Bohu musím zaklopať a ako fakt to považujem za veľmi, veľmi dobré rozhodnutie. Aj skrz to, že strašne veľa som sa naučil aj ja ohľadom vlastne peňazí, financií, finančných produktov. Pamätáte si, ako ste riešili peniaze, keď ste boli v našom veku, čiže od takých 15 do 18, možno 19? Ako, tak je to už dávnejšie, ale pamätať si, asi nejakú striedno si to pamätám. Tak v princípe mladý človek začína nejak brigadovať, prídu nejaké prvé zárobky. Ja som, akože zase musím zaklopať, bol vychovaný tak, aby som sa snažil tak správne hospodáriť a nemíňať všetko, čo sa zarobí. Nie vždy samozrejme sa to podarilo, veď to je prirodzené. Ale teda snažil som sa akože vytvárať nejakú tú rezervu, aby človek potom si mohol možno dopriať nejakú kúpu alebo nejaký výlet alebo nejaký zážitok. No a postupne ako vlastne potom prichádzali tie prvé zárobky ako tie pracovné, tak ja som akože vždycky bol nastavený tak, že proste tak 1/3 tej výplaty proste odložiť kľudne na nejaký sporiaci účet, tretinku v pohodičke minúť a tretinku niekde ideálne zainvestovať, hoci vtedy som ešte nemal tie informácie, že nevedel som, čo s tým, ale už som bol tak nastavený, že tie princípy nejak využívať, až potom to prišlo s tými znalosťami v ProSite, že čo teda robiť s tými peniazmi tak, aby to malo hlavu a petu. Keďže pracujete s ľuďmi, určite sa stretávate aj s generáciou v podstate nám blízko, čiže tou mladšou. Ako by ste zhodnotili ich finančnú gramotnosť a myslíte si, že sú to s tým, čo vedia, pripravení na reálny svet? OK, je tam ako viacej takých podotázok. A ako myslím si, že dnešní mladí majú brutálnu výhodu oproti nám, keď sme boli teda v tom dospievajúcom veku, nakoľko o tých financiách sa čím ďalej tým viac hovorí. Je veľmi veľa informácií, ako teda narábať s peniazmi. A čo môže byť teda aj nie veľmi dobré, nie veľmi pozitívne, pretože tých informácií je fakt veľa a bežný človek, už jedno či mladý, či starší, môže mať problém vyhodnotiť, ktoré tie informácie sú teda nejak akože objektívne správne, takže je to taká dvojsečná zbraň, ale ako musím úprimne povedať, že tá celkovo finančná gramotnosť nie je úplne v dobrej kondícii alebo na nejakej dobrej úrovni a je tam fakt čo robiť. Takže uvidíme, no ako to pôjde do budúcna. Ako, musím povedať, že aj mladí už dnes majú záujem sa tomu rozumieť. Aj my ako firma robíme to vzdelávanie, snažíme sa odovzdávať tú takú základnú pointu, aby sa vyhli rôznym chybám, aby sa zbytočne nezadlžovali,
aby sa nesnažili robiť dojem na druhých mladých ľudí, pretože ten má niečo, čo chcem aj ja mať a pritom je to úplne jedno. Takže myslím si, že sa to zlepšuje, ale stále je tam akože veľmi dlhá cesta. A ak k vám príde vlastne mladý človek, s akým problémom prichádza najčastejšie? OK, a musím povedať, že dnes, čo považujem za veľmi pozitívne, je, že aj rodičia vlastne nám posielajú svoje deti, aby vlastne sa stretli, aby si vypočuli, aby sa niečo naučili. A čo fakt je ako super. A je super, že mladí ľudia dnes chcú investovať, čo je taktiež veľmi veľké pozitívum, nakoľko dnes nie je otázka, či chcem alebo nechcem investovať, ale že kedy začnem a čím skôr tým lepšie, a pretože je to nevyhnutné, ak si chce človek nejak udržať taký ten životný štandard a tú hodnotu peňazí, však tá inflácia je strašne vysoká na Slovensku. No a plus vlastne s prvým zárobkom vlastne aj ten mladý človek má nárok na druhý pilier, čo je dosť taká častá téma, hlavne pri mladých, aby sme im teda spustili druhý pilier, teda sporenie na dôchodok. Takže by sme to zhrnuli, že s investovaním a tým druhým pilierom v podstate určite áno, to sú také dve najbežnejšie a potom môžem doplniť ešte veľa mladých má dnes aj auto, takže povinné zmluvné poistenie, havarijné poistenie, no a potom časom nejaké úverové produkty, takže tak postupne sa to vyvíja v tom čase. Poznáte pojem girl math a keď si ľudia ospravedlňujú svoje nákupy rôznymi výpočtami, stretávate sa s tým aj u vašich klientov? Úprimne poviem, že doteraz som sa nestretával, ale určite v nejakej miere je to vnímať, ale myslím si, že tak, peniaze slúžia na to, aby sme ich míňali. Takže vlastne je to proste prirodzená aktivita, prirodzená vlastnosť ľudí, ale myslím si, že nie vždy je úplne správne obhajovať si nejakú kúpu tým, že lebo som mal zlý deň, lebo niečo, proste si to nejako obhajím, ale skôr by tam mali byť proste jasné princípy, pretože princípy sa nikdy nemenia, tie sú proste pevné a mení sa len všetko okolo a keď si človek nastaví tie základné ako nejaké pravidlá a tie princípy, tak potom si myslím, že aj jednoduchšie sa vie vlastne sám chrániť voči nejakým takýmto emotívnym, veľakrát emotívnym nákupom. A na čo podľa vás mladí ľudia míňajú najviac peniazy zbytočne? Myslím si, že veľa peňazí ide do botasiek a to som tak navnímal za posledné roky, ale určite ako elektronika je dosť populárna. Vyšiel nový iPhone, tak myslím si, že veľa ľudí ako hneď už prepočítavalo teda, že kedy si to kúpia. No myslím si, že aj nejak prirodzený ten socializing niečo stojí, takže nejaké kavičky a čaje a možno aj nejaké pivečko, neviem. Takže zase je to úplne prirodzené, stále sa vrátim k tým princípom, ktoré sú proste jasné, časť z toho príjmu kľudne nech ide aj do týchto vlastne tých príjemných vecí, ale myslím si, že treba myslieť aj na tie zadné vrátka a narábať tak ako logicky s tými peniazmi. A urobili ste aj vy osobne niekedy finančné rozhodnutie, ktoré ste neskôr odotovali? Určite áno. Mám jednu takú milú skúsenosť, to už bolo pár rokov dozadu, ešte som vtedy vlastne nepôsobil vo financiách, a kde na mňa proste jeden deň vyskočila taká reklama, že vlastne nejaká investícia. Ja som vždy bol tak nastavený, že ako nejaké recyklovanie a enviro veci sú akože skvelé, že treba tomu venovať tú pozornosť a táto investícia bola spojená práve s nejakým s recyklovaním nejakých gumených produktov alebo niečo také, úplne si to už nepamätám, bolo to dávno. A bol tam sľubovaný nejaký akože krásny výnos, v tom čase ja som nevedel, že je to nejaká somarina a dnes už by som teda túto chybu neurobil. A samozrejme, že som vtedy prišiel o nejaké peniaze, nebola to nejaká horibilná suma našťastie, ale toto bol asi taký najhorší problém, najväčšia chyba, ktorú som spravil. Ale môžem povedať aj o nejakej jednej bežnej, s ktorou sa dosť stretávame aj v praxi, a to nie len pri mladých, ale
týka sa to kryptomien. Ja neviem, podľa mňa dosť aktuálna téma, veľa ľudí má veľké oči, veľa ľudí si berie dokonca spotrebné úvery, aby vlastne sa dostali k peniazom, ktoré vedia, nechcem použiť slovo zainvestovať, ale za ktoré vedia nakúpiť tie kryptomeny. A bohužiaľ nie vždy sa to končí so šťastným koncom a proste ľudia aj prichádzajú, aj prišli o pomerne dosť peňazí práve takouto aktivitou. A myslíte si, že mladí ľudia majú skôr problém malo zarábať, alebo skôr veľa míňať? To je dobrá otázka. A myslím si, že je to úplne jedno, lebo je jedno, koľko človek zarába, dôležité je to, čo vlastne človek robí s tými peniazmi. Samozrejme, keď niekto zarába viac, tak jednoduchšie odloží nejakú polovicu výplaty alebo tretinu výplaty, ako keď niekto zarába možno menej. Ale poznáme aj ľudí, ktorí zarábajú fakt na štandardné príjmy a na konci mesiaca im z toho nič neostane. Takže preto hovorím, že je to jedno, ale skôr je to teda o tých princípoch. A keď človek teda dodržiava tie základné princípy, tak vie proste dôjsť do toho želaného stavu rovnako, ako keď niekto zarába viac. Takže častejšie sa stretávate častejšie problém s tým, že ľudia míňajú. Nie s tým, že koľko zarobí, ale koľko minie ten človek? Určite áno. Akože deje sa aj to, že človek nám povie, že nemáš čo odložiť. A my to vieme analyzovať, my vieme rozobrať aj také tie bežné výdavky, že do čoho vlastne odchádzajú a veľakrát bohužiaľ áno, v dnešnej dobe tie ceny išli hore. Myslím si, že ceny išli rýchlejšie, vlastne ako to zdražovanie rýchlejšie ako rast príjmov. To znamená prirodzene ľudia musia proste rozmýšľať, čo spravia s peniazmi. Takže hej. A čo by mali podľa vás mladí ľudia začať robiť, aby mali tie financie v budúcnosti lepšie? Jednoznačne poviem, že pracovať na sebe. Osobný rozvoj je za mňa alfa a omega, pretože tam sa človek vie proste dozvedieť veci od ľudí, ktorí proste nazbierali tie skúsenosti v živote, ktorí robili tie chyby, ktorým sa my chceme vyhybať. A vlastne jeden z mojich nadriadených veľmi peknú vetu na jednom školení povedala, že život je príliš krátky, aby sme sa učili z vlastných chyb. Takže ja si myslím, že jednoznačne osobný rozvoj, a to teda knihy, podcasty, dnes teda je toho kvantum k dispozícii, kvantum tých zdrojov. A takýmto spôsobom, keď človek teda nazbiera tie potrebné skúsenosti a znalosti, tak potom sa to určite aj prejaví prirodzene aj do tej práce s peniazmi. No a na záver, dá sa podľa vás naučiť dobre hospodáriť s peniazmi, alebo to musí človek získať skúsenosťami? Jednoznačne poviem, že sa to dá naučiť, nakoľko zase trošku obsiahlejšie zodpoviem, že je to taký systémový problém. Aj my vlastne sa to učíme, tú finančnú gramotnosť od našich rodičov. Naši rodičia sa to učili od ich rodičov, od našich starých rodičov, ale vždy aj tá staršia generácia sa to učila nejaký pokus omyl, že chýbalo tam takéto reálne nejaké formálne vzdelávanie v tejto téme. Takže myslím si, že dnes mladí vedia kvázi ovplyvniť tú svoju budúcnosť tým, že teda budú otvorení tým informáciám, budú sa chcieť učiť a takým spôsobom vedia sa naučiť hospodáriť s peniazmi. Tak veľmi pekne vám ďakujeme, že ste prijali naše pozvanie. A ja ďakujem za pozvanie a pekný deň. Pekný deň.